Akože Braško Nivy to sú... Hej, jo! Tam sú alfa sam. Počul si už o stokároch? Hej. Si videl outfit a jak vyzerajú? A No že hej. ani budúcnosť nemajú vytvorenú? Teda No záujem. vytvorenú čo? Záujem. Jo. Nemajú presne záujem o budúcnosť, ani nechcú. Proste nič. Stoka, kam sa pozerám. Stoka na ulici, čo budem robiť? Ajajaj! Stoka na nivách, stoka všade, kam sa pozerám. Mňa asi z toho jebne. Stoka na každom rohu. Hej, huli, pýta cigu. Môžem zavržiť? Nie. Stoka Nie. všade, kam sa pozerám. Ajajaj! Louis, taška, Louis. A Ajajaj! Louis čapka nesmie chýbať ako tomu denim piece. Full drip, Braško, to sa volá nový štýl. Toto je, co potrebujem, vola. Toto je, čo potrebujem, veľa. Stoky sú všade okolo mňa. Sorry, že vás chlapi takto nazývam, ale je to pravda. Je to pravda, lebo ty si moja mama. Ideme na niečo mesa. Stoka na ulici, čo budem robiť? Ajajaj! Stoka na nivách, stoka všade, kam sa pozerám. Mňa asi z toho jebne. Stoka na každom rohu. Hej, húri, pýta cigu. Môžem zavržiť? Nie. Stoka všade, kam sa pozerám. Ajajaj! Louis, taška, Louis, hej. Ajajaj! A Louis čiapka nesmie chýbať ako tomu denim piece. Full drip, Braško, to sa volá nový štýl. Toto je, co potrebujem, vola. Dobrý deň, zastupovi, takže máme nové hlásenie, že spatrili aj stokarov v Stupave, aj v Lozorne, čo je pre nás veľmi zlé, lebo strašne to je rýchla rastúca komunita. Už aj po východ máme veľa hlásení, tak niečo musíme s tým robiť, lebo nám vyfačia všetky cigarety a vypijú alkohol. Daj mi cigu! Nie!